ktoré som mal pripravené ako hlavný trón. Tlačili sme tam ako zakliatí a dvorania čakali na vhodný okamih, keď kráľ prestane sledovať televízny program. Keby tam chytali naše vysielanie, prepol by to raz dva, ale dôležitý modlitieb a amerických seriálov sa to dosť naťahovalo. Konečne sa ku kráľovi doplazil najstarší radca a niečo mu ponížene pošepkal. Kráľ sa k nemu ani neotočil, iba sa snúdene spýtal: čo chcú cudzinci? Dvora sa naklonila: šu, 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 šu. A kráľ nič. Dvora: šu, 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 šu. Kráľ nič. Už ma začali bolieť kolená chrbát. Mal som pocit, že tam tlačím hodiny. Tak som radšej myslel na tie svoje čokolády. Už boli istotne na kašu. Zrazu kráľ pomohol opastenovým ukazovačíkom. Dvora sa otočil k Mochtarovi a Bucharovi a ten dal povedal, aby sme sa na kolenách doplazili ku kráľovi. Vo filmoch to vždy zostrihnú šup, šup a už sú ponižení veľvyslanci pred trónom. Ako sa točíš? Ale v živote je chôdza po kolenách nepohodlná, nepríjemná. Vôbec ma to neponižilo, lebo duchom som bol v divadle. Vtiahli ma do akej